Volám sa Michaela Chrzová a za všetkých organizátorov vám chcem poďakovať, že ste prišli a chcem vás privítať na tomto zhromaždení za slušné Slovensko. V našej iniciatíve nie sme vôbec osamotení, keďže tieto zhromaždenia sa momentálne prebiehajú vo 40 mestách na Slovensku a nielen tam, ale aj v metropolách po celom svete, v Paríži, Hagu, Berlíne, Mníchove, Krakove, Helsinkách, Prahe, Kodani, Berne, Barcelone, Londýne, Štokholme, Vancouveri, New Yorku a Sydney. Všetci spolu požadujeme dôkladné a nezávislé vyšetrenie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej za spoluúčasti medzinárodných vyšetrovateľov. Novú, dôveryhodnú vládu, ktorej súčasťou nebudú ľudia, u ktorých existujú podozrenia z korupcie a prepojenia na organizovaný zločin. Prosíme vás, aby sme za slušné Slovensko stáli ako slušní ľudia bez násilného a agresívneho správania. Teraz Juraj Šoko Tabaček prečítal list, ktorý v mene rodiny Jána Kuciaka napísal jeho brat Jozef. Dobrý večer, vážení zúčastnení. V prvom rade sa vám v mene našej rodiny chcem poďakovať za to, že ste si našli čas a napriek všetkým povinnostiam, ktoré máte, ste prišli. Sám som dlhý čas váhal, či sa zúčastním, či by nebolo lepšie zostať doma a starať sa o rodičov. Vypovedalo by to však skôr o lenivosti alebo určitej forme ľahostajnosti, ktorá stála aj môjho brata život. Touto ľahostajnosťou mám na mysli stratu viery. Viery v to, že sa dá niečo zmeniť v tejto krajine. Aby sme sa mali lepšie nielen my, ale aj naše deti a vnúčatá. Preto vás chcem vyzvať, nebuďte ľahostajní k tomu všetkému, čo sa okolo nás deje. Nebuďte ľahostajní a leniví v tom, čo robíte a ako to robíte. Nebuďte ľahostajní k tomu snažiť sa vytvárať si svoj vlastný názor a selektovať informácie, ktoré sa k vám dostávajú a ktorým veríte. Nevnucujem vám žiadny názor, žiadne presvedčenie, to určite nie. Len vás chcem motivovať k tomu, vytvárať si vlastný úsudok, založený na faktoch a nie na overených informáciách a konšpiráciách. Nepíšu sa mi tieto slová ľahko, nie som rečník ani nič podobné. Len tí, čo stratili blízku osobu, vedia, aké je to zobudiť sa v strede noci s neopísateľným pocitom úzkosti, bez nádeje. Neviem dobre ani slovami opísať vnútorný stav, keď sa nad ránom preberiem, idem si dať aspoň pohár vody a nájdem rodičov sedieť na posteli v slzách a nedokážem im pomôcť. Myslím, že podobnú formu beznádeje zažívame dlhé roky aj my všetci. Vieme, že niečo je zle. Vieme, že tu niečo nefunguje. Ale málo kto z nás má nádej, že je možné niečo zmeniť. Tá nádej však je. Janko s Martinkou nám ukázali, že aj zo skromných pomerov sa pokorou, prácou, vlastným názorom a spoliehaním sa na samých seba dá zmeniť svet okolo nás. Ja osobne som nevedel, ako ďalej. Nevedel som sa v niečom rozhodnúť. Vždy som tu mal Janka ako staršieho brata, ktorý mi nikdy pomoc ani radu neodoprel. Nikdy mi nepovedal, že mi pomôže zajtra, alebo má dnes toho veľa a potrebuje oddych. Preto vás chcem vyzvať, nech je aj vám všetkým starším bratom. Nech my všetci si dokážeme navzájom pomáhať a správne jeden druhému poradiť, keď nevieme ako ďalej. Tí, ktorí poznali Janka osobne, vedia, že váhu jeho slov mohla prevážiť len váha jeho dobrých skutkov. Preto vás prosím, buďme lepšími ľuďmi všade, kde sme. Prosím vás, vyberme sa cestou pokojnej zmeny, bez akéhokoľvek násilia, vyhrážok, útokov a nepodložených faktov. Z ľahostajných ľudí sa staňme lepšími bratmi, lepšími sestrami,
lepšími rodičmi, lepšími susedmi, lepšími kolegami, lepšími občanmi. Bude to stať veľmi veľa síl, ale ako nás učil môj starší brat, aj keď sa zlo zdá byť ľahšou a schodnejšou cestou, dobrý efekt a dobro pre každého z nás sa dá dosiahnuť len pokojom a rozvahou. Veľké ďakujem vám všetkým. Ďakujem. S príhovorom vystúpi divadelný a filmový režisér Anton Šulík. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že ste prišli a dovolte, aby som aj ja ako občan tohto mesta vystúpil s takým krátkým zamyslením, s niečím, čo ma napadlo. A nehovorím to za slušné Slovensko, kamarát, tiško. A nehovorím to len za seba, ale hovorím to za všetkých svojich priateľov a blízkych z nášho mestského divadla. Tento stream práve beží aj v našej sále, kde máme pripravené predstavenie verejnú generálku. Dovolil som si použiť názov z hry Václava Havla. Z hry Václava Havla. Výborné. Ktorú napísal v roku 1968. A napísal ju ako reakciu na veci, ktoré sa diali vtedy s Janom Palachom. Tá hra sa volá Sťažená možnosť sústredenia. Od toho pondelkového rána intenzívne premýšľam, ako dať logiku tomu, čo sa vlastne stalo. Ako si sám pre seba nájsť hlbší zmysel v tak niečom strašnom, čoho sme sa stali svedkami. Niečoho, čo nás tak intenzívne zasiahlo, čo sa nás tak prudko dotklo a posunulo nás v našom svedomí. Prečo sme vlastne precitli a dokázali sa postaviť za niekoho, koho sme vôbec dovtedy nepoznali, s kým vlastne nemáme nič spoločné a o kom sme nič netušili. Čo nás nútilo ísť v tichosti v takej treskúcej zime pred týždňom a zapaľovať sviečky na námestiach? A prečo aj vlastne teraz v takomto počte stojíme tu? Prečo tak dychtivo s očakávaním človečenstva sledujeme nezmyselné správy, tlačové besedy? Prečo tak vyprahnuto a plný nádejí pozeráme do svojich mobilov, zapíname v autách rádia? Čo je to, čo v nás premohlo tú našu typickú ľahostajnosť, ľahkovážnosť, pohodlnosť, povrchnosť, apatiu? Neviem. Ja neviem, iba viem, že to je akýsi okamih pravdy. Iba cítim, že je to niečo krehké, spolupatričné a nesmierne silné. Niečo, čo z nás robí ľudí. Odpoveď som doteraz nenašiel. Neobjavil som to. Som vyrušený a nesmierne unavený tým, čo všetko nasledovalo potom. Ten nekonečný cirkus a hurhaj, klamstvá, lži, zatlkanie, odvracanie pozornosti od podstaty, zastrašovanie. Ten bengál pár desiatok kriklúňov a vyklkačov politických kapitálov. Hyenizmus, cynizmus, bezcitnosť, surovosť a krutosť. Prazvláštne šialenstvo. Strata súdnosti, citu a kultúry. A potom sme tu my, ľudia so sviečkami a s pietou. V tichosti, ktorí sme sa rozhodli pre niečo vyššie a silnejšie. Mlko tu stojíme ako svedomie tejto krajiny a v pokore čakáme, že opadne prach spupnosti, povýšenectva, chamtivosti, krvilačnosti. Nekšeftujeme, nevydierame, nevyhovárame sa, nezastierame, my sa nehašteríme, nepolitikárčime a hlavne nevraždíme. V hlbokej viere mlko pozorujeme a pamätáme si. Zachovajme si tú pokoru. Nenechajme sa vyprovokovať k lacnému predvolebnému tancu. Konajme v rozvahe
súdnosti a ľudskosti. Veď predsa niečo sa v nás pohlo. Chcem veriť, že k lepšiemu, múdrejšiemu a hlavne civilizovanejšiemu. Iný hlbší zmysel som v tejto tragédii nenašiel. A tak som vám to prečítal práve s úctou k pamiatke Janka Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Pochod podporil aj Ľubomír Feldek, básnik, dramatik a prekladateľ, ktorý žiaľ zo zdravotných dôvodov nemohol prísť. Ale rád by sa k nám prihovoril cez jeho báseň Oda na Odu, ktorú napísal už pred pár rokmi, ale podľa jeho slov je aktuálna práve dnes. Báseň prečíta herečka a moderátorka Miška Pastorková. Dobrý deň. Ľubomír Feldek, Óda na Odu. Puškin mal práve 18, keď voľnosť napísal. Tú ódu, v ktorej sa usiloval nájsť definíciu pre slobodu. Bolo to v 18., keď Napoleónov pád bol istý, ešte len rástli dekabristi. A Puškin písal vety vied. Strasť národov, tá neťaží iba tam panovnícke šie, kde zákon stojí na stráži a sloboda s ním v zväzku žije. Kde chráni každého ich štít, kde každý občan rovnako má dlaň na ich meči, nimi dvoma smie bez výnimky krivdu byť. Kde každý trestuhodný čin trestajú spravodlivo zhora a podplatiť ich nie to čím, strach s mamonom ich nepokoria. Králi, vám zákon dal ten trón aj veniec, nie je od prírody. Zákon vás dvíha nad národy, no podliehate pod zákon. Tam plemenu sa nedarí, kde zákon spí. Vždy tam je po ňom, kde národy či vladári si čo chcú robia so zákonom. Žasnem, keď prekladám to dnes. Demokracia vzorec má tu, ale aj súčasnému štátu dal do tela ten mládenec. Život nám prešiel v storočí, keď vládli pekiel adlátusy, čo klamali nám do očí, že zákon odvodiť sa musí od rasy, triedy, od strany a pre zmenu dnes od národa. Zajtra zas bude iná móda a stále je svet zbabraný, tak ako bol, keď Puškin žil. Nuž, nevyšla mu tlačou ani tá óda. Kto ju rozmnožil, ju mal, ale keď pri čítaní ho pristihli, si ešte dal rande aj so zákonom cárským. Veď zákon poráta sa s bárským, komu je zákon ideál. Aj za oslavu slobody sa bude večne hroziť basov, pretože budú národy v jarme aj za budúcich časov. Vždy budeme len dobytok a vládnuť sa nám bude bičom. A teda pastieri sa v ničom tak nezmenia. A úžitok z tej slávnej ódy je len v tom, že privádza nás k pravde cennej. Viac rozumu je v chlapčenskom mozgu, než v svete. V svete menej. Zbytočné bolo Puškin nájsť definíciu pre slobodu, kým svet, čo číta tvoju ódu, tiež nemá aspoň 18. Ako ďalšia sa nám prihovorí oznamovateľka korupcie a držiteľka ocenenia Biela vrana Zuzana Hlávková. Dobrý večer. Som strašne rada, že tu môžem byť dneska večer s vami a vidieť vás v takom obrovskom množstve. Jan Kuciak v novembri 2016 po prepuknutí kauzy predsedníctva napísal Je suis Zuzana. Ja som Zuzana. A ja teraz musím povedať, ja som Jan.
chcela by som, aby toto bolo výzvou všetkým slušným ľuďom, ktorí chcú písať demokratický príbeh. Ale ak dovolíte, dneska by som sa chcela špeciálne prihovoriť mladým ľuďom. My sme totiž ponovembrové deti a toto je náš boj. Ján Kuciak písal o najstrašnejších korupčných kauzách, ktoré rozkladajú našu spoločnosť. Jeho a Martinin boj je náš boj. Naši rodičia nám vybojovali slobodu. Vybojovali nám aj 90. roky a my im teraz dlžíme víťazstvo nad korupciou. Keď som ešte pracovala na ministerstve zahraničných vecí a občas na stretnutiach počúvala Lajčakovú mediálnu poradkyňu Zuzanu Ťapákovú o tom, ako veľkolepo pripravíme, odkomunikujeme, predstavíme. Ale najmä vtedy, keď si myslela, že ju nik nepočuje. O tom, ako z jej skúseností sa všetko dá vybaviť, keď sa chce. Hovorila som si, tento váš úbohý svet je v troskách, pani Ťapáková. Tento úbohý svet, v ktorom sa pozície, peniaze a úspech získavajú preto, že poznáte tých správnych ľudí a nie preto, čo máte v hlave, v rukách alebo preto, čo dokážete. Pretože sme tu my, ponovembrové deti. Vyrastli sme, vyštudovali, videli svet, pracujeme a teraz je rád na nás. Preto vyzývam nás všetkých ponovembrových. Nepodľahnime ilúzii, ktorú tu roky účelovo vytvárajú Ťapákové, Bašternákovia, Kočnerovia a im podobní, že inak to nejde a že takto to tu proste chodí. Že svet je iba akýmsi bezduchým ihriskom ich trápnych, malých, osobných záujmov a pohnutok. My, ponovembrové deti, nemusíme a nebudeme sa triasť, keď nás postavia pred rozhodnutie, buď budeš držať hubu, alebo vieš čo. My, ponovembrové deti, nemusíme a nebudeme prikyvovať, keď nám budú tvrdiť, že tráva je fialová a voda suchá. My, ponovembrové deti, nebudeme a nemusíme slepo nasledovať krivé chodničky, ktoré nám tu oni vychodili. Včera jeden odvážny prokurátor, Vasil Špírko, povedal: pravdu nezničite, pravda je len jedna. Ján Kuciak a Martina Kušnírová zomreli pre pravdu, zomreli pre lásku a zomreli rukami vrahov, zločincov, ale aj podvodníkov, cynikov a odporných ignorantov. Takže je sui Jan, my všetci sme Jan, Janko a Martina boli jedni z nás, po novembrovi, toto je osobné, je to náš boj, toto je naša vec, naša zodpovednosť, bojme proti korupcii, za slušné Slovensko, vráťme túto krajinu tam, kam patrí, medzi demokratické a civilizované krajiny sveta. Teraz alebo nikdy. Ďakujem.
krátkosti sa nám prihovorí jeden z nás organizátorov, Marek Richter. Dovolte mi povedať ku koncu pár myšlienok. Slušných a poctivých ľudí je nás na Slovensku absolútna väčšina. Ak však ostaneme ticho, nič nám to nepomôže. Teraz je naozaj čas sa ozvať. Nás nepoháňa nenávisť, ale túžba po živote v slušnej a spravodlivej krajine. A práve preto sme odhodlaní vytrvať. Keď hovorím, že sme odhodlaní, verím, že hovorím za nás všetkých. Zmena je na dosah, ale musí sa udiať v každom z nás. V tejto krajine už nepomôžu kozmetické zmeny ani výmena figúrok. Slušné Slovensko nie je výsledkom práce politikov, ale vizitkou postoja každého z nás. Ján Kuciak nám bol v tom najlepším príkladom. Nasledujme ho. Ďakujem. Potom, ako Bibiana Tarasovičová spolu s nami zaspieva slovenskú hymnu na ukončenie tohto zhromaždenia, môžete zapálené sviečky položiť pod fotografiu Jána a Martiny, ktorá sa nachádza na balustrade za mnou, tam vzadu. Posledným tónom hymny oficiálne ukončujeme toto zhromaždenie a prosíme vás, aby ste sa v pokoji rozišli. Takže dúfam všetci spolu so mnou. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Na Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo. Ale hromu burcujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu burcujú ho k tomu, aby sa prebralo.